Seroste chalaniska, ale aj divčence. Takže tu je moje pracovisko pre odblokovávanie tabletových, notebookových batériek. Tu mám nachystanú jednu baterku, ktorú mi poslal Milanko z Nitry. Mám tu nachystaný Professional Laptop Battery Analyzer. Mám tu samozrejme k tomu pripravený aj starší laptop, kde mám Windows 7. Mám to poprepájané. A ideme si teda otestovať túto baterku, v akom je stave. Milanko mi spomínal, že staré pôvodné články, ktoré boli v tej baterke, tak tie povyhadzoval, hodil tam nové články a napísal mi, že pravdepodobne bude zablokovaná. Takže ideme sa pozrieť na to, v akom je stave tá batéria. OK, aby sme si pozreli na to, že ktoré číslo by sme tam mali vyhľadať, tak to číslo by malo byť, myslím, že toto je ono, 45 N1001. To by malo byť to číslo. Takže ideme si to nahodiť pekne do noťasu. Najprv si samozrejme otvoríme si pekne tú aplikáciu, ktorá sa volá LNBA. OK, máme to otvorené. Mám tam nejaké odlesky, mám tam troška odlesky. Dobre, dáme si ho pripojiť. Connect. Chvíľku počekáme, nech sa pripojí. Samozrejme k tomuto potrebujeme mať pripojený aj potrebujeme pripojený internet, aby nás to pripojilo, pretože tam vieme komunikovať potom aj s komunitou, ktorá pri nejakom probléme pri nájdení baterky alebo odblokovávaní baterky, tak tam nám táto komunita vie pomôcť. Dobre, takže toto máme baterku od Lenovo. Takže tu si v tomto rámiku si vyhľadáme značku Lenovo. Takto, a tu by sme si mali zadať to part number. Part number je 45N 45N a myslím, že to bola 1001. Poďme si to vyhľadať. Find pinout a tu nám našlo pekne pinout. To znamená, že od ľavej strany nám začína jednotka, čiže na ľave by sme mali mať plusko. Neviem, či nám to tu ladí, pozrieme sa na to, či nám to tu ladí s tým pluskom, ale vidím, že nám to tu plusko ladí, čiže od prvého ľavého máme plusko, na opačnej strane máme mínusko. To znamená, že tento pinout nám tam sedí. Dobre, ja si baterku uložím pekne takto a zapichneme si to pekne tam, ako nám to hovorí ten návod na zapnutie tých kontaktov. Takže prvý a posledný je červený a čierny, čiže mínus plus. Červený je označený ako plus, čierny je označený ako mínus. A vidíme, že sa mi tu rozsvietila ledka. To znamená, že táto baterka je schopná prúdu. OK, ďalej tu máme napísané čo? Máme tam napísané X3. X znamená gap. Gap znamená voľné miesto. To znamená, že tu máme nejaký výrez a ten nám označuje vlastne, že trojka je výrez. Ďalej máme C4. C4. C je označená zelenou. To je vlastne clock, takže zelenú si hodíme pekne na štvorku, čiže to je hneď za tým výrezom. Tam bude zelená a žltá. Žltá je D, to je data. A data máme 5. Data je 5. To znamená, že teraz si to tam takto zapnem hneď za tú žltú. S jednou rukou sa to tak dosť blbo robí. Takto mám to zapnuté. Takto by to malo byť pozapájané. Dobre. Dáme si Start Reading. Start Reading máme tuto hore. A už nám načítava údaje. To znamená, že tu máme rôzne údaje, ktoré máme potrebné. Nás to zaujíma aj koľko je tam cycle count. Cycle count, to znamená, že koľkokrát bola batéria nabíjana, koľko cyklov má za sebou a táto má 636 cyklov. Dobre, tak takisto si môžeme načítať nejaké dáta, statické dáta.
Tu nám vyhodnotí nejaké informácie, dokonca aj informáciu o čipe, ktorý tam je. Čiže ten mikrokontroler, je to nejaký BQ8030Ačko. Dobre. Tu máme informáciu, že táto baterka je odomknutá, čiže nie je zamknutá, je vybalancovaná, pretože maximálna nerovnováha medzi článkami je nejakých 6 mV a to medzi článkom 1 a 3. Toto máme krásne znázornené. Čiže to je fajn. Pokiaľ teda Milanko nainštaloval nové články do tej baterky, tak by bolo dobré spraviť to, že tú baterku si vyresetujeme. Čo to znamená, že si tam zmeníme, keďže nie je zablokovaná, hodíme si tam New Reset. Tým pádom, keď sa vlastne dostaneme ďalej do toho resetu, tu nám to Next musí stmavieť, takto. Next, dobre, tu si dáme takisto Next, lebo tu máme zadané správne údaje. Takže momentálne si tam môžeme zadať dátum a to je 13.3.2024, čo aj máme. A takisto si tam môžeme zadať informáciu, že tam budeme mať jeden cyklus. Jeden cyklus a dáme to zapísať. Máme tlačítko Write a teraz vlastne prebieha Charging the cycle count or the date is allowed only after replacing cells. OK. Dobre, toto máme a tým pádom nám to zapisuje a je to, myslím, že vybavené. Týmto pádom je tam urobený ten zápis, to znamená, že počet cyklov tam máme 1 a dátum máme dnešný, čiže 13.3.2024. S tým, že teraz môžeme ukončiť tento reset takýmto spôsobom. Vrátime sa na kartu Battery Info a ideme si znova načítať údaje. Takže znova načítať údaje, tým pádom už tu máme zápis o tom, že máme počet nabíjacích cyklov máme 1 a to sme tam v podstate aj potrebovali. Zastavíme si čítanie a prejdeme na skontrolovanie článkov. Ale ešte predtým si môžeme skontrolovať, aké je zdravie tejto batérie. Takže zdravie batérie vyzerá byť, že je to úplne v pohode. Úplne v pohode. Ja som si mohol inak predtým, než som resetoval tú baterku, pozrieť, aké je to tam, aké to zdravie tam bolo, naposledy, ktoré bolo zapísané v samotnom mikrokontroleri, v samotnom čipe, ale ako si som to nestihol. Dobre, to znamená, skúsime si načítať aj kapacita, čiže baterka je momentálne prázdna, pretože články majú napätie 3,7, všetky 3 a vidíme, že tam je nerovnováha maximálne 6 mV, čo je dobre. Môžeme si skontrolovať samotné články. Prejdeme na kartu Cells Check a dáme si Read Battery Configuration. To znamená, že nám načítalo, máme tu do série 3 články a dáme si takisto overiť Check Wrong Cells, čiže skontrolovať zlé články. Stlačíme a už tu prebieha nejaké čítanie tých batérií a nakoniec nám zobrazí aj farbu podľa tohto, v akom stave sú tie články. Zatiaľ sú šedé a vidíme, že sa objavili v zelenej farbe a vidíme tam informáciu, že majú 3,757, 3,753, 3,751 mV, a takisto aj vnútorný odpor baterky, čiže 20 mA, 19 mA a 17 mA. Výborne. Čo nás teraz čaká je to, že bolo by dobré tie baterky skalibrovať. To znamená, že ja si to preženiem takým procesom, že baterku spravíme tam jeden cyklus autocycle, čiže môžem si zmeniť počet cyklov 1, 2, 3, koľko chcem. Ja tam nechám prejsť jeden cyklus a tým pádom mi tú baterku teraz plne nabije, potom ju vybije a znovu ju plne nabije a tuto nám bude potom ukáže nám tento stĺpec, že v akom stave je tá kapacita. Dobře, takže ideme na to. Takže nabíjací prúd máme 3000, môžeme tam kľudne nehať 2,5. Myslím, že to bude akurát 2,5.
a vybíjací prúd máme zvolený 2 A. Takže myslím si, že to bude úplne v pohode stačiť. Takže ideme chalaniská na to. Takže start calibration. Výborne. Tuto máme nejaké informácie o tom, že baterka je pripojená, kapacita je tam 5200 mAh. Tam by sme eventuálne vedeli aj prepísať tú kapacitu. To znamená, že pokiaľ zistíme skutočnú kapacitu tej baterky, momentálne tam máme zápis o informáciu, že je 5200 mAh tá baterka, a takisto tam potom prepíšeme ešte raz ten dátum. Dobre? To znamená, že kto by mal nejaký taký menší problém s tým, aby mal tú baterku ošetrenú aj nejakým takýmto spôsobom, aby tam bol počet cyklov zapísaný, aby tam bolo znova zapísaná aj na novo tá kapacita tej baterky, pretože naposledy ten čip si pamätal určité zdravie tej baterky, čo sme mali možnosť vidieť na karte Battery Info, a tam boli dva stĺpce. Tam bola kapacita a zdravie tej baterky. Takže v podstate Milanko v tomto prípade nemusel riešiť nejaký reset zablokovanej baterky. Tá bola odblokovaná, dokonca bola aj vybalancované, tie články boli navzájom vybalancované. To znamená, že bolo tam potrebné len prepísať počet cyklov, ten sme dali na 1 a už sa len skalibruje a znova sa spraví reset s tým, že sa tam prepíše ten údaj o dátume a samozrejme aj tá presná kapacita, ktorá nám potom vyjde po tej kalibrácii. Chalaniska, takže dúfam, že toto videjko sa vám páčilo. Pokiaľ áno, kľudne mi tam hodí like, môže sa prihlásiť na odber, aby ti neušlo žiadne ďalšie video, a prípadne pokiaľ máš niečo na srdci, tak napíš dole do komentára nejakú tú správičku, dobre? Všetko z mojej strany. Majte sa krásne, čaute.